Výsledok zápasu 6-4, ale vyhrávali ste už 4-0. Čo sa potom stalo, že Spartaku sa trošku dotiahol na vás? Tak prišlo z našej strany k nejakému polaveniu. Nemalo by sa to stávať, ale zároveň sme prišli v oklieštenej zostave a zvládli sme to až na to, že ten stav 4-0 si nemôžeme takto pustiť, jak sme si pustili, lebo sme už dosť skúsené mužstvo na to, aby sme si to takto nechali ujsť. Ale žiaľ, no, taký je hokej, keď trošku vypustíte, tak sa vám to vráti. Ako zatiaľ hodnotíš úvod sezóny? Tak dve výhry zatiaľ z 2 zápasov, čiže čo sa týka výsledkov pozitívne, a čo sa týka nejakej tej súhry, ešte tam nám maličko chyba. Ale verím, že to takto pôjde ďalej a že budeme doťahovať tie zápasy do víťazného konca aj naďalej. Možno taká najdôležitejšia vec, ktorú by ste potrebovali zlepšiť do najbližších zápasov? Tak myslím si, že trošku aj nejaký systém budeme musieť potrénovať, aby sme vedeli o sebe, kto kde hrá a tak, možno nejaké tie presilovky a tieto veci. A samozrejme kondíciu musíme makať a trénovať, aby to bolo lepšie a lepšie. Tak ďakujem pekne za rozhovor a veľa šťastia. Máme domáceho trénera, výsledok 6-4, ale prehrávali ste už 0-4. Čo sa stalo možno v tom úvode, že takto rýchly až 4-gólový náskok supera bol? Tak ja si myslím, že zaspali sme trošku úvod, hneď v prvom strede sme dostali gól. Bolo to také prvý zápas, možno chalani boli aj takí očakávali čo aj jak a proste sa trošku báli, prišli nejakí diváci, čo sme veľmi radi a trošku sa možno mali zviazané ruky, trochu trbalo to ukludniť, no škoda, že sme tam v závere pár sekúnd pred koncom prvej tretiny dostali ten druhý gól. Potom sme si po prvej tretine niečo povedali, čím chceme ísť, ale super nás znova zaskočil, po nejakých individuálnych chybách dali 2 góly, čiže už bolo, ako vravíte vy, 4-0. No stále sme si vraveli, že ako tam nie je nič stratené, ideme krok po kroku a pôjdeme postupnými krokmi. Ja si myslím, že klobúk dole pred chalami, že sme sa za stavu 4-0 vrátili, dá sa povedať, do zápasu na stavu 4-3. Škoda, že potom sme v závere dostali ten 5. gól a poslednú tretinu znova. Chceli sme ísť s tým, že skúsime to. No aj sa nám podarilo, išli sme do jednogólového manka, aj na 5-4 sme dali. Čakali sme, že v závere to skúsime ešte nejakým spôsobom aspoň na tú remízu, na ten bod. No bohužiaľ urobili sme nejakú individuálnu chybu a proste super to potrestal. Musíme uznať, že proste super má hráčov Smolka, Škvárka, to sú hráči, ktorí hrali extraligu a proste oni každé zaváhanie menšie dokázali využiť. Aj to sú kvalitou úplne iní hráči a videli sme sami, že keď sme dali priestor, tak to využili. Ďalšia vec, super nám strelil 3 góly v preslových hrách. Presne to sú tie situácie herné, kde sa tá kvalita proste ukáže a bohužiaľ, ale ja si myslím, že chcel by som chalanov pochváliť a aj keď ma mrzí, že sme prehrali, ale ja si myslím, že snaha tam bola a nechali na tom mladé všetko. Možno taká najdôležitejšia vec, ktorú je potrebné zlepšiť do budúcich zápasov? Tak, ja si myslím, že všetko treba zlepšiť, každú jednu situáciu. Samozrejme, že sme limitovaní tým, že nemáme možnosť trénovať stále spolu, takže využívame každý jeden možnú tréningovú jednotku, keď sa dá. Hej, teraz sme mali 2 tréningy, keď sme spolu boli, že trošku sme sa snažili nejaký systém prejsť, čo si myslím, že aj tak tí chalani na to, že tak málo sa to trénovalo, tak celkom to vychádzali niektoré veci. A ináč viac efektívny byť a dôrazný smerom do brany. Dobre, tak ďakujem pekne za rozhovor a veľa šťastia. Hej. Museli ste eliminovať hneď 4-gólový náskok. Čo hovoríš možno na ten úvod, zaspate alebo... Hej, tak určite zaspatý a úplne ináč sa hraje, keď začínaš zápas zo stavu 4-0 ako z 0-0, ale potom sme sa dobre vrátili do zápasu, do rozdiela 1 góla, len škoda, že sme to nedotiahli ďalej, ale mali sme aj šance, ktoré sme nepremenili, ale mali sme aj šance, ktoré sme zachránili, takže... Čo bol možno taký impuls toho návratu do toho zápasu? Hej, tak prvý domáci zápas, prvýkrát prišli fanúšikovia nás podporiť, tak sme chceli niečo ukázať, že máme niečo v sele, že chceme bojovať a... Čo hovoríš teda na tú divácku kulisu a čo by si možno odchádzal divákom, aby prišli možno každým jedným domácim zápasom ešte v hojnejšom počte? Hej, tak určite ich pozývam na ďalšie zápasy a no, chcem sľúbiť, že to bude vyzerať úplne ináč a že konečne vyhráme a budeme bojovať ďalej. Čo je potrebné tak zlepšiť do najbližších zápasov?
lepšie začať proste ten zápas a konečne vyhrávať, že by sme my mali ten kľud a nie naopak. Dobre, tak ďakujem pekne za rozhovor a veľa šťastia.